No. No. Čo? Čaute. Nazdar. Ja som potom Marek. Mám mačetu v ruke, takže... Ja som Simona. Ja som Marek. Dobre, ja s Mišom strážim auta, čakáme vás tu. Kade? Ticho, máš mobil? No. Ja ešte mobil, dobre. Čak ja točím. Čo máte? A ja mám vysokotechnickú zbraň. Vidíš to? Ja mám doma boxera. Ďaleko parkujeme. Tebe jebe. Počkaj. Také ostré? No jasné. A nemáte pre mňa? Mm. Mám dva ostré. Ocnie, prosím ťa, hlavu. Dobre. Čak ja som posledný. Ja nemôžem ísť s týmto prvý, Ja by som keď mohla ja ísť to nemám prvá, ale ja doďať. Daj mi oné svetlo, ja idem. Dám, že sa bojím. Poď s Marekom. Ja mám do ďalšieho. Ale volado musí ísť prvý doma doďal. Ja už sa čím bojím. No tá prvá bez svetla. Čo? Je veľká cesta. Kde ideme čo? Vôbec to nie vidieť s tým telefónom. Však donútra, nie? No dobre, ďaleko mi to došlíte. Ono, že keď si už veľká policajná. Domčo. My sme killeri, takže my by sme mali ísť prvý, nie? No tuto sme vtedy stáli, keď sme hrali paintball. Tuto tuším boli autá postavené. Či nie? Asi nie. Ale choďte pomenšie trošku. Nie, ten až tam začie. Tu je taký bazén vzadu. Počkaj, ticho. To je letadlo, dobre. Toto čo je? Ja pozerám. Ohnisko. To je bordelen. A nechoďte tak rýchlo. Na 4 sekundy. Ja sa bojím. Nie, my sme moc nebezpeční. Tuto sa niekde prepadol ten kamión. To ešte ďalej asi. Hej, dopredu, Marek, aby som videl. Dopredu? Tak dopredu, keď niekto niečo prebehne, vieš. Jak si to Milo povedal, niečo. Aha, to je veľká díra. Ale škoda, až hen tam. No ne, svíti tam, chcem tam vidieť, čo tam je. Kde? Svít tam. Tu je vchod z boku, poďte. Poď sem kúknem. Vy nemusíte sem ísť. Ale akože tiež není Boh vie čo. Tomu vere, aby som zásad nešiel asi. Nevadí to. Jebať na to. Máme to obzor, nemôžeme ísť naspäť. No poď, Marek. Kam? Tam je ten tým prvý vzadu. Tam nechceš ísť, či? Poďme ani ja. A ja chodíte, kde vidím. Zima? Taký zábez spravíme. Zima nie je dobrá. To ti nebude nič vidieť. Čo tam toľko robíte? Stroboskopy do piče. Dobrú vec spravili, ty vole, ideme sa takto poslať, ja som nedal, to nebolo. Vyvojte si cestu, môžeme... Podľa mňa bolo, nikto sa odtiaľto nevrátil. Ja by som išla cez to prvé, čo tam sa nedostať. Ináč to je tiež pravda. Musíme ísť núter. Je to dosť nebezpečné, To si len Domčo. tak chceli ísť. Aj. No jasné. Ja sa budem pozerať z auta. Keď sa tam je bazén starý niekde vzadu. Chod sa okúpať.
Takže tajto rovno by sme došli k autu, nie? Nie, tam nevyjdeš. Tam sú kríky. Chody sú Však ja viem, ja len hovorím, že kebyže to tam prebúram. Tuto sú možno ísť, ale tuto ja som to prešiel celé už dávno. Tak poďme. Čo ste sa zbláznili? Nemusíš sám říct. To neviem, či na aute sme nemohli ísť sem, vieš. Možno by to bolo dobré, jasné. Nie, donútra, hen tam. Marek, nejdeme sa teda na aute? Aj, poďme pri autu. No. Čo je tuto? To je venkajší múr? Nie, to máš všade cesty, to je sprechod. Teraz bude klaustrofobický záchvat. Aj tu je. Ty môj kokot. Tak poďme tam. Ale buďme hlavne pokope. Pokope, Hej, buďme hlavne, poďte, buďme pokope rýchlo. Tak, budeme tu navždy. Tak to by bolo husté. Ale poď pri nás hlavne. Á, to bolo schodisko kedysi. Ale kedysi. Choďte tady hlubší. Normálne hovorí, dajte ja hovoria. Čo robíš? Budeš na tvoje, čo pani No však poďme. Kade vyber? Akože toto je iná odvaha do piči. Však kto sem išiel takto večer, aby sa nedosral? Sme všetci? Ale ja sa pýtam, či sme všetci. A tu sa dá ísť? No, poď. No, a môžeme ísť dolu do pivnici, keď nás viac. A toto vidím, oné gulky od paintballu. Preto mi roky bol vidieť ešte mal by už nič ani vidieť. Si predstav, že som namieril tam a tam bola kiksicht, vieš. Tu nie je, poď, musíš ísť do strany, musíme naspäť. A toto by sa možno dalo. Hore. Ale tam je lepšia cesta, Marek. Dobre, môžeme ísť pri auto? Nie, to ešte nie, všetko ešte. A takéto skrinky sme presne potrebovali na elektrínu. Poďme naspäť. Nie, poďte ďalej. Poďme ešte tajeto tedy. Chvíľu. Ja začnem utekať, zabijem. Čo je hen tam dopredu? To je okno? No, a chceš tiež niekto do pivnici? Nie, To určite nie. ja už neviem. Aha, pivnica, kurva. Tam je ten oný, chod pod zem. No vieš čo, ja na to sa ti asi jebem. Toto je tu už dobré, ty kokos. Keď som tu bol ja naposledy, tak úplne ináč toto vyzeralo. Ideme? Jeba, no určite. Jaká jama? Keď sme tu, áno, veď ja ti sepíš, keď nás Chceš pištol? Sme všetci? Vážne? Plný počet je 6, že, ľudí? Zobral som. Ale pýtam sa, že či sme všetci. Nie, že bol zmizol. Marek, Tak. Nejdem na tú pivnicu, mne už je tu zle. Však v pivnici sa môžeš vygriecať bar kedy, keď ti je zle. Poďme tam. tak ideme hore. Poďme predparkovať auta. Ale zase tam, dom čo, aby sa neprepadol. A však som tu bol pred rokom. Však pred rokom, ale tá statika není bovie čo. Ale tu drží ešte. Hore a dole. Mi dajte svetlo, ja neviem. No, Prečo ja mám dať práve svetlo? Čakaj, čo tu budem stáť 3 hodiny? Chceš môj mobil? Ma nesvieti. Svieti. Ja bez no, taký istý mobil, jak ja, takisto to Ja sa bojím svieti. ísť bez lampy. Ja potrebujem veľké svetlo na seba. Čakaj, prezlám po ceste. Však toho sa bojím. A proste nevieš, že si ešte nepadne. Ideme dole hore. Poďme naspäť k autu, ja musím ísť k autu. Ideme dole? Není No, dobré tak si auto. oné. Však tu máš podlahu. Grcajúcu podlahu kretinu. Len sa nenapichni na mačetu. Hlavne nedú. Jaj. Tam bazén. Tuto si pamätám, že som mal kedy kempil.
paintballom. Že nemám dobrý pocit. Čo, ozimilo sa? Dá sa ešte, no. Úplne na strechu sa dá. Ale tam ja nejdem, kámo. Ale nejde. Tak ja to mám aké slovo najväčšie nemáš. Idem sám. To je taký prekvapnuté. To je stromček? To je stromček, kokos. To používa ako návnad, do tam niekoho napichnúť. Je to husté. Je poďme na to druhú miesto. A nad nami už skoro ne, nad nami už, aha, rozbité to tam je. Bojím, že mi ten telefón padne dole. Však nie je tvoj. Tu musíme celé tu prejsť, až No to kokot. ešte dolné posledne zostane. Poďme ďalej. Poďme, že to sa dá. Idem. Idem sa na to, lebo musím ísť dole k autu. Aha, Red Bull. Duchovia pijú Red Bull. To, za to tak lítajú, no, aj zli. Tam sa veľa čo zablískalo. Ale je to tu navlhnuté, neviem či... Asi nejdem tady. Poďme dole. Ale že, veľa čo sa tam zablískalo. Kde? Tam až pri oknu dole. Nie, pri oknu dole. Také mokré. No však hovorím, že je to tu navlhnuté. Poďme ďalej ešte. Viedete si ona. No kde? Tuto. Tu sú schody, poď ideme tady to. Počkaj, ale Marek, ja poď sa tady to dole. vykočím hen. No ja nebudem vedieť takto zísť. Ale to je pohodička. Kokos. Tak ideme dolu. Fakt, aký mokrý tlač. Však keď pršalo jedno s druhým, A tak je zima, tak to drží viac než v lete. pokope. no to nevím. Jasné. Však ešte len koľko si na tlačku. Poďme. Ideme tam. Kade sme? Vlastne tuto musíme byť. Aj tu sa, no toto sa nedostaneš. Tu je to rozjebané ona, no tu sú to stromčeky. Zatiaľ je to v pohode. Zatiaľ nestresujem. Poďme tady to ven. Uvoníš sa od časti. Lebo nás tiež na tlačku. To je to stáda. A ja tu nesmiem byť už. Kurva, ja nesmiem, tak tu nesmiem byť. A však no. Budeš mať čo vyprávať deťom. Vidíte sa odtiaľ potom. Poďme na sebe. Počkaj, ale to... Sme ešte nižšie, poďme. No. Poď, poďte sem, takto sa dá. Ale dá sa potom aj odtiaľ. Ty vole. Jasné. Nedá sa. Marek, úplne tipálek celkom ináč. Ježiš, to chyt. Marek, Áno? Kde? poď za ním. Takto sa dá, vieš, ak tu sú. Poďme všetci, však už keď sme tu. Tu je hneď dída, tak koľko tu ide. Tuto utečeš hneď a už si preč. Keď volá čo. Nie? Vyzerá dosť huste. Niektorí hovoria, že tu je cesta dole, no niektorí hovoria, že tam je smetisko. Vieš, nevedia. Boli to vypadať. Nejdete s nami? Poďte dole. Už toto je len posledné. Ešte na tú stranu potom pôjdeme, to je posledná. Zasveď mi tam. Tam. Nie je tam moc toho vidieť. Poďte, to dáme zadeto ešte. Však nenecháte nás ísť dvoch, ty kokos, však nás tam zažerú. Mravce. Tu zatiaľ vypnem. Mravce, mravce. Čo sa stalo? Však keď si nechal, Čak ja kľúče nemám od auta, takže...
Nezakýňal, lebo ty si vyberal ešte z kufra. No, Zabudol. som zabudol mu to povedať. Čo? Nemal, vieš, pozri sa. My sme išli odtiaľ, to on ešte raz. Pozri sa. Išiel Marek do kufra a ešte ho mal odomknúť vtedy. Ale ja som počula, že... Podľa mňa on ide priamo sem k tomuto východu. No, ide hore na hore. Čakáme na teba. Tak one dole, pozrieme, ja idem povedať. Aj pomer rýchlo, však ono. A bez Mareka však on tam pôjde. Už 15 minút natáčame, kár. Aha, vidíš? Prečo? Mne sa toto znamená ľúbi teraz. Vraj niektorí hovoria, že to je chodba dole, ale zase niektorí, že to je smetisko. Však áno, to je aj to, aj tu. Čak áno, ale... To je len zadrbané so smetiami. No, ani nie, spach. Ideme nižšie. Chceš? Poď. A dostaneme sa potom hore. Však máme čo? Ja nemám. Kašlíme na to, poďme na druhú stranu. No, na druhú stranu, no. Prečo išlo? Prečo? A to už akože konec? Nie, poďte ešte sem, na druhú stranu. Si ma nejdeš? A prečo? Na čo som sem išiel? A ešte tuto poďte, vieš, ešte poďte sem. Neviem. Však nie. Len tam, čo je to? Ja, to on svieti. Tak sa cuknú. Pozor. Však aj. Piče. No to je hento akurát, čo som tam bol hore. Čo som hovoril, že aj to sa dá ísť. Tie tehly ma iritujú. Kúpali častičky. Sa nedá ísť vám tady, keď sme prišli. Dá. Ale neviem, či tam sa neprekúpali do druhej miestnosti iba. Veď áno, napríklad. To je akože nič. No lebo do... Škoda tých podzemných, hany. Chodív. Ideme tadeto, alebo čo? Povedz na to A dá nejako sa prišli. tady prejsť? A však dá sa. Keď prešiel Marek. Tam bol chodník. Čo je? Také Fakt, ono, tam si daj pozor. Meso zdravé rastliny. Takže fámy sú vyvrátené. V Mariačelackom. Dozadu pozrieť. A čo s Marekom spravíš? Čo so Simou spravíš? To už není ono. Tak keby nás bolo 6, tak sa cintorínu až tak nebojím, vieš. Budeme len 4, možno len 2. No. Čo to je, tehla? To včeliny, nie? Otvoríme ich. No je na to. Na čo ti to bude otvárať včelín? Marek! Poď ešte na ten cintorín tu pozrieť, pôjdeme dole. Iva Mokra, čo mi stačí. Tu je dole stojí cintorín. Máme, teraz budem aj do 2 škôlek. Nie, Marek, naozaj teraz úplne bez. Bez strany bývaš. Ja budu straniť tak. To si zvládol. No koľko, tak som ušol. Ale však nič tam není, čo sa bojíš. Poď. Svieti to viac takto? Jaký tam vidíte rozdiel, aha? Žiadny. No, trošku menej. Tak poďme, no. Nejdem ja na cintorín. Tak poď nás len strážiť z okraja. To je úl. To sú úly. Z úla načítalo.
Bližšie nemáme väčšie svetlo, počkaj. Pokope. Viac si viete, že... No to je. Však idete preparkovať. A veď im to je jedno, majú piči. Začneme rozprávať po anglicky a hotovo. Yes. Čo? Zasvieť hen tam. Čo to tam je? Ale však ty si na také záhady. Ale však ty si povedal, že poďme sem. To je oný stĺpik. Teraz neviem, či buď tu, alebo tam. Je, hlbšie. Čo je tuto? Čo tam je? Je opatrne. Nejaká kadibudka. A fakt to budú nejaké katakomby vyjebané. Však tu je výškou chodne vraj. Čekuj. Že? Môžeme ísť, chodne. Čo to tam je pannuté? To nie je náhodou žumpoveď. Nevím. Z druhej strany, ono to má miestnosti. Čo tam, ideme Tam sú dvere, vidím ich. Veď to. Tak ten cintorín je tuto na tejto strane, poďme tam. Poďme ešte tu dole, no? Tu je to strašne dále. Ideme tam hore, nie, tam sú musíme to cintorín, to je hore. Uvidíme. Možno, že sú tam vzadu. Hlavne to je oné. Reholné sestry. Nejaký vopeláci to žijú. Jeste sa na to, na čo budeme chodiť po lese, keď tu nič není. Ale nikdy nevieš. Tak, no a čo to tu je? Ono, táto cestička asi. Nič, poďme do piči, na čo budeme chodiť po lese. Hľadaj bleso, hľadaj. Poďme mi naspäť, ale... Ale Marek, poď. Áno, to je ono, tady sa tam ide. Toto je akože ináč husté. Natáčačko. Táž, jasné. Vidíš to tam dobre? A vieš čo, tak všelijak. Oni idú naspäť. No. Čo je? Mám toľko blata na topánke, že už opäť kľúča. To vyzývam mobil. Čo budete po nožkách šoférovať? Ale doma. Jaj. Koľko stojí diadol? Pekný strom, no. Zasvieť mi na ten strom, či to bude vidieť. Už z ňou foťák. Ty bol dobre svoju hojdačku, toho bývania hore. Také drevené. Vy nemáte ani jeden svetlo? No je s tým zebrať. A mobil náhodou nemáte tak na svetlo? Tu bude šlapané v tom kopci. Jaj. Svietíš dopredu? Ja svietím všelide. Ty kokos. Už tak ďaleko. Toto auto chodieva určite. No, to je pravda. Traktory tu chodia. No, toto nebude od traktora. Tak čo to je?
Pach krvi. Pach močí. A to je takto ďaleko? Ja som myslel, že to bude hneď. Čo? Vode tu. Ty prvý? No. Tak vieš, možno, že tu v okolí, že to zarstená, vieš, cez noc to nemôže byť. Ja, akože už sme v ňom, ne? Milé do piče. A už sme dosť ďaleko, kámo. Neviem, či by sme sa nemohli vrátiť. Nie sa otočíme, ešte 5 metrov. A tu je ďalšia cesta napríklad, ťažko povedať. Na to sa jebem. Nechcem sa zase, ne. Aha, voda. Môže obejsť. Tá vlaha tak drží, ty kokos. Aha. Kokos, úplne abnormálne toto je. Ale dobre, že? Tu sa aký hor natáčal. No, ale treba lepšie kamery. Tu. Zase vidíme. No, to by bolo celkom pohode. Alebo lepšie osvetlenie aspoň. Tu sa to už klukatí. To je pes. Dobre, ja už asi ďalej nepôjdem, Domčo. Tuto je zrejme riečka. Aha. Tam to ide ešte ďalej. No, poďme naspäť, Domčo. Máme zážitok aspoň. Trochu. Zasvieť ešte hentam. Poď sem. Zasvieť tam do diaľky. Vidíš tam volačo? Je tam cesta ďalej. Poďme ešte sem pozrieť. Idete? Len sem, ale potom ideme naspäť. Už ma to nebaví. Jebem si kokot s bahnom. Ale toto je nejaká poľnohospodárska cesta, to je konec. Tam je pole, tam je ďalšie pole. Tak vieš, že možno, že to no ne. To niekde tam. No hej, je to zaraz to tam. Musíme ísť sem cez deň. Ideme prvý? To je asi inteligentnejšie. Počul si to? Čo? Také... Tu vľavo, no. Stále počujem. Aj, ja som to neočul ešte. Čo to bolo? Neviem, nejaké zviera. Myslíš, že nejaká žaba? Tak vážne. Ja svícim tak pod nohy, jo? Akože neviem prečo, ale horšie to ide. Chill. No. Lebo tak vieš, Ale akože aj vád sa zabáram do toho bahna. Neviem prečo. Takto to celé uploadujem. Nie? to dobre mobilom. Víš čo, niektoré veci vidieť dobre, ale hlavne do blízky. Tam sú montérky, všetko pesku. Tam sú montérky, všetko pesku. Poďme aj dole do tej chodby. Však tam sme... Jak varnizátor potom, pozrite.
dole bola taká chodba. Je vnútri? A kera chodba však? Tá zavalená? Tam to smetisko to bolo. A čo tam chceš ísť pozrieť? Však ja neviem, tam to určite pokračuje. Však ale to by si musel všetko odházať. Ale však mohli by sme. Ale nie, to len z vrchu sa ti skresluje, tam normálne sa dá prejsť. Áno? Tak prečo sme tam neišli? Tak len robíme, že to vyzeralo jak jama. No to je pravda, hej. To by tam každý Ale popri vedel. tam je ďalšia chodba. No, dobre. Nevidíte náhodou svetelka v ďalke? Alebo nejaké iné veci? Dom, čo si spokojný? Yes. Do 3/4 videa bude len to, jak ukazujem onú mačetu. Jep. Super. Ešte, že mám fajnové topánky z UK. Nepremôkavé. Zamknutý. Koľko cintorínov ste našli? To niekde v lese, vieš, to No neuvidíš. to čo ste tam neišli? Tam je zlato dosť, vieš. Zor. Dáme to dozadu, tie dýky. Skúšaš, že ti nevyfúčali? Akurát ma hlava rozbolela. Možno Čo? to myslíš, Marek. Nehovorím, ja sa... Bátim, prečo sa bojím. Ja dávaš mačety Je naspäť? tam ten stromček. Je. Ale zase až takto Ty neber. vole. Takto až neber vážne. Trošku zábavy. Vieš. No ozaj. Sme mladí, tak to vieš. A čo ideme na ten ohaj? No môžeme. Nám to nebolo také hrozné. Ideme na ohaj. Musím. Sima. Či Ideme na ohaj. Idete na ohaj. Dobre, ukonči toto video. Pýtame sa vás. Ukončím toto video, Ideme- poďme už ideme na ohaj. domov. Dobre, ale tam Tlač musíme tuto. potichu. Lebo to je... Na. Čaká na mne, Ideme na ohaj.